chytáme od nejakej pol 8 rána, kedy sme vyviezli prvé pruty. Je nejakých, koľko môže byť, 3 hodín. Áno, máme 3 hodín. Zatiaľ sa nám podaril jeden kapor, konkrétne môjmu kamarátovi, ktorému zabral taký asi 6 kilový kaprík šupináč. Máme prvého kaprika. Prvá rybka sa vracia. Malý, ale potešil. Ideme do nich. Jo. No a zatiaľ bez nejakého kontaktu s rybou. Čo sa týka počasia, počasie je fajn a vietor je veľmi slabúčky. Takže dá sa v pohode vyvážať aj elektromotorom, čož je náš prípad. Akurát išiel môj kamarát si previesť pruty na noc, teda na večer, lebo ako všetci viete, tak môžeme chytať len do 9 hodiny. No a ja som to bol prednedávnom previesť a už nám neostáva nič iné, len čakať. Uvidíme, čo nám prinesie ešte dnešné poobedie a do tej 9 hodiny. Chytať budeme ešte zajtra a v piatok ešte nevieme, sme sa nedohodli, že kedy pobalíme a odídeme, ale predpokladám, že okolo obeda by sme mohli vyraziť stade. Času máme dosť, veríme, že sa nejaká ryba ešte podarí. Už to, že sme chytili toho jedného kaprika v decembri, je podľa mňa veľmi pozitívne, aj keď tá ryba nebola nejaká extra obrovská. Nám to ale nevadí. My si vážime aj menšie ryby. Tak toľko by bolo k tomu, no a uvidíme, čo čas prinesie a určite sa vám ozvem. Kamoši, niečo tam máme, ale asi to bude zas pleskač. Necítim žiadnu váhu. Dobrý. Čo to tu máme? Prvý kontakt? Prvý kontrakt. Kontrakt. To bude niečo baby. To bude baby. To bude pekná ryba, uvidíš. Ale krásna. Pleskač. Ale je. To je širavský, to je špeciálny. Gratulujem ti. Je to tam. Aké sú tvoje... Veľmi šťastný som. Ja som si myslel, že proste, že mi to už nenaznačí osud, ale je to tak, ja mám proste byť feederista. Feeder je cesta. Feeder je cesta. Máme 2 hodiny po obede. Od rána sa nedostavila žiadna ryba. Teraz nedávno som mal pípance na ľavý prúd, takže to pôjdem skontrolovať, lebo tam môže byť pleskač.
Tú udicu som vyvážal na nejakých 300 metrov. Používam 24 gule, ale pôjdem to zmeniť na 20. Keďže tá aktivita je biedná, ak by mal dojsť nejaký záber, tak nech je to na istotu, nech je tam niečo menšie. Predsa tá ryba v tomto období je opatrnejšia. Takže budem skúšať naďalej a uvidíme, že či sa to rozbehne alebo nie. Tak kamoši, idem si po rybu. Mal som nejaký záber na ľavý prúd. Tak som zvedavý, že či už tam bude konečne kapriček. Ako môžete vidieť, sú také jemné vlnky, ale to vôbec nevadí. Takže som zvedavý, čo to bude. No. Takže asi tam máme poskáča. Alebo tam nebude nič. Nebude tam nič. Dobre. Môžem to akurát prehodiť montáž. Pozrite sa do rozpustnej guličky. Čo ostalo?